Plné ruky roboty. Rúdzan. No. Áno. Áno, ty si tam na labosňaku pasil. Slabočne počujem ešte. Ja, lebo podobno nejaký... Robíš čo tam? Práve s vami hovorím. Ale keď sa alebo na nejaký, jak sa podarí. A kedy to bude? Počínam tak do 10 minút. No neviem, či počkáme. No ako nám je to tu. Kam, ktorým smerom idete? Lebo Janda išla s babkou vlastne tam. Kde si bol? Tuto si ale tu. Ja či ešte ďalší 7. No a ako sa vyzerá? Fučí tu skoro na kolo, teraz momentálne to ale inak dobre do 5 metrov na to fúka. Ste happy, hej? Idete hore? Však ten už druhýkrát. Ani nechod teraz. A dobre. Ešte letí. Tak to bola iná predieračka. Ešte, že tak. Šutovce, počujete ma? Šutovce na príjme. Na kopci Roman, či hore? Či vzduch? Na štarte čakáme, nič nefúka. Na Múrovej chodia závany tak do 4 metrov. Termicky to tu funguje s medzerami. Tu je to slabé, no čakáme na voľaké prífuky. No, Míro však bol hore Rúdzan. A aj ostatní tak po nejakých 20 minút sa podržali. Keby sa snažili viac, možno že aj viac by im to dalo. To hinto šťastie a dúfam si tam nič neroztrhol. Však na Suči. Jožko Volkov, ten sa sám pooberá, ide za chvíľu. Náborové, ako sa držíte? Názory svetli, ale funguje to tu, takže asi idú chlapci ešte raz hovoria. My tu na Šutovciach, Roman ten je 2200, ja 1150 a ostatní tak 200 metrov na štartom 300. Hej, ale v záchode, nie? Tu má geniálny vietor, všetko, len riedky vzduch. Čo, my sme počuli, že ste tak 150 metrov nad krčmou? To je tak vyjde. Asi tak. Áno, ale lineárne.
Pravý, pravý. To chytil. Potom vyklečal a potom s vetrom išiel prístav. To chytil už negatív. Potom prebrzdil. Už vedel, že je zle. Dobre, aj to je dobre pri tej biede.